Zdravím. Mockrát vám ďakujem za 10 odberateľov. Neviem, či ma poznáte, ale ja som Lídia. Takže, mockrát vám za to ďakujeme. Natočím aj špeciál, len až keď prídem domov. Som preč. Tak čaute, už idem preč. Prepáčte, to bola taká sranda. Nie, no sme proste inde a natočím ho až keď prídem domov, čož bude asi po Vianociach. Ale potom aj po Vianociach by som chcela natočiť vám nejaký vianočný, pokiaľ nevadí, že to bude po Vianociach. A pokiaľ nie, tak to napíšte do komentáru. Veľa nikto nepíše, tak píšte už. Neval ma to. No, poďme k veci. Bude ten špeciál za 10 odberateľov. Moc rád za tých 10 ďakujem. Je to pre mňa veľká záležitosť. A bude to lenivý kôň versus taký proste zobudený, naspidovaný kôň, tak. Takže, dúfam, že ste poslúchali a dúfam, že dostanete veľa darčekov. A nezabudnite nás sledovať. Dobre, čaute. Ale ja to myslím vážne. Nezabudnite nás sledovať. Možno nahrám nejaké krátke video na Vianoce. To ešte uvidím. Tak, pa. Vážne nezabudnite sledovať. Prosím. Dobre, už idem. Čau.